Ahojte, volám sa Zuzana, pochádzam originálne z Košíc a do Kanady som prišla 12.12.2000, takže vlastne čo skoro to bude 20 rokov. Vlastne ani nemôžem tomu uveriť, že už tak dlho. Vlastne som v Kanade viacej rokov, než som bola vlastne na Slovensku. Takto. Najprv som bola 2 roky v Anglicku, tam som bola ako au pairka a už vtedy som poznala môjho budúceho manžela, takže vlastne on dostal, medzi tým, čo ja som bola v Anglicku, snúbenec, dostal ponuku do Kanady spolu s ďalšími asi 40 IT programmers, čiže vlastne akože oni všetci robili s počítačmi. Vlastne tak sme sa rozhodli, že on ma bude sponzorovať. Takže vlastne sme išli cez sponsorship s tým, že sa vtedy počítali body a na základe tých bodov proste sme potom dostali prihlášku, kde sme aplajovali, požiadali sme o permanent residence. A rok som vlastne ja som prišla do z Anglicka na Slovensko, on prišiel z Kanady na Slovensko, zobrali sme sa, pretože sme zistili, že ma nebude môcť sponzorovať ako snúbenicu, ale musíme byť manželia. Takže vlastne obidvaja sme prišli domov, zobrali sme sa, on odišiel naspäť do Kanady, ja som odišla naspäť do Anglicka, pretože tam som robila ako au pairka. A vlastne presne rok po svadbe som potom dostala pozvánku na zdravotnú prehliadku, na interviu a presne po roku nášho sobaša, vlastne 12.12.2000 som potom prišla do Kanady. Kto prešiel s tým bodovým systémom, musel mať na účte 12 000, čo vlastne preukázalo, že si tu schopná žiť sama na seba, nie si odkazaná na niekoho iného. V podstate, keď už som bola raz žiadateľka o trvalý pobyt, nemohla som sem prísť ani na working visa, ani na turistické visa. Proste museli... ...boli veľmi zaujímavé. Tým, že už som bola 2 roky v Anglicku, nebolo to pre mňa až také ťažké, čo sa týkalo angličtiny, aj keď mala som problémy s angličtinou v tom slova zmysle, že moja angličtina bola British English, takže na základe toho som sa potom hneď zapísala na angličtinu. Keďže som prišla v zime, všetko tu bolo veľmi sivé, všetko tu bolo také trošku deprimujúce. Tie prvé dve zimy boli pre mňa šokujúce. To bolo len z domu do obchodu, čo bolo nejakých pár metrov, ale mne úplne mrzlo všetko. Proste tá zima nebola vo mne tak, ako aj na Slovensku máme riadnu zimu, ale nie takú. Tých minus 20 pre mňa bolo neskutočné. Nos mi lepilo, oči mi slzeli, úplne mi mrzla tvár. Ale musím povedať, že v živote som sa... Za vlastne 20 rokov som sa nestretla s tým, že by mi niekto povedal, že akú to máš angličtinu, aký to máš prízvuk, ako to rozprávaš, že máš nejaký heavy accent, alebo proste nikto a vôbec som sa tu necítila diskriminovanie vlastne v ničom. Ani či som biela, ani či rozprávam, či mám prízvuk. Proste vždy to bolo na takej úrovni, že sme proste všetci tu na rovnako. Vlastne hneď po tej angličtine som si... spravila školu. Ja som vždy tu žila robiť v cestovnom ruchu, takže vlastne som si tu urobila aj cestovný ruch hneď školu. Potom našla prácu v Slovakotur a po Slovakotur som potom prešla do kanadskej cestovky aj Travel 2000. Ja som vlastne od 14-15 rokov vedela, že ja odídem zo Slovenska. Ja som nemala dobre zázemie doma a vždy ma to tak nejak ťahalo niekam vonku. Proste ja neviem, prečo ja som to tak cítila vnútorne, že chcem odísť. Vedela som na začiatku, že tá krajina bude Anglicko určite, lebo to som tak najviac počúvala o tom au pair programe.
A potom zase, keď som bola v Anglicku, tak som veľmi túžila skúsiť buď Kanadu alebo Austráliu. Preto som si vybrala Kanadu, že vlastne boli tu akože úplne iné možnosti. A tým, že som bola v Anglicku, bolo to veľmi zaujímavé, že vlastne ja som prišla do Anglicka ako 18-ročná. A za tie 2 roky, čo som bola v Anglicku, som zistila, že wow, aj úplne iným životným štýlom sa dá žiť, než na Slovensku. Aj ako mladý človek dokážem zarobiť viac peňazí, než moji dvaja pracujúci rodičia. A zároveň som videla tú mentalitu ľudí, aká je obrovsky odlišná od československej mentality. A toto mi najviac tak učarovalo, že ľudia dokážu byť zdvorili jeden voči druhému. Nikto si tam nič nezávidí, nikto sa s nikým neporovnáva. A vlastne absolútne som tam nemala žiadne myšlienky, že oj, robím dobre. Nie, práve že to ma ešte, tá pauza, ktorú som mala medzi Anglickom a Kanadou, keď som prišla domov na tú chvíľku, tá mi ukázala, že vlastne rozhodla som sa veľmi správne. Tá rôznorodosť národov, to, že vlastne vďaka tomu, že som tu, som mohla, a aj vďaka tomu, že som mala rôzne práce tu na, čiže som mala aj rôznych kolegov, spoznala som iné národnosti, iné náboženstva. A na základe toho som si uvedomila, že preto vlastne od začiatku som cítila, že som tu ako doma. Že proste sa mi tu páči kvôli tomu, že absolútne nepociťujem nejakú diskrimináciu, nepociťujem, že by ma niekto za niečo odsudzoval, alebo že nemôžem si nájsť prácu, lebo som z inej krajiny, alebo že nemôžem si nájsť prácu, lebo mám iný akcent. Proste. Momentálne sa nachádzame v takom veľmi ťažkom roku, ale zase nechcem, aby to znelo veľmi negatívne, ale aj tu sa veľmi veľa vecí zmenilo, hlavne za posledných 5 rokov, by som povedala. A nepáči sa mi, kam sa uberá zdravotníctvo, kam sa uberá školstvo. Ja mám syna z special needs, čiže vlastne narodil sa chorý a potom sa mu ešte pridružil autizmus. Takže vlastne môj syn chodí do špeciálnej školy. A nepáči sa mi, že školstvo je vlastne pod úniou a tým pádom sa či do školstva, či do zdravotníctva sa veľmi pletie politika a to sa mi nepáči, pretože potom vlastne ľudia nie sú motivovaní tou samotnou prácou, že chodím do práce, lebo pomáham tým špeciálnym detičkám, ale už sa to posunulo na úroveň, že chodím do práce, lebo je to dobre zaplatená práca, ale ten vzťah tam vymizol. Vlastne oni vlastne aj dbajú na to, aby tam nebol vzťah medzi učiteľkou a asistentkou a tým dieťaťom. A to je to, čo sa mi nepáči. A takisto to sa odzrkadluje aj v zdravotníctve. Párkrát som musela bojovať o záchranu svojho syna na základe toho, že lekári išli trošku iným postupom alebo iným smerom a na začiatku sa tu veľmi akože nebrala do úvahy nejaká alternatívna medicína. Teraz je to už trošku lepšie, ale proste sú tam veľmi veľké rozdiely a práve nám v našom prípade s mojim synom pomohla práve alternatívna medicína. Tak, ale uvedomujem si, že nie je to 100% ani v iných krajinách.
A taktiež asi vekom, čím som staršia a tým, že som 20 rokov a 20 rokov poznám túto tuhú zimu, tak pociťujem, že aj táto zima je asi už na mňa dosť, lebo je dosť dlhá v Kanade. Aj, Kanada je nádherná krajina, má úžasnú prírodu, ale už predsa viac inklinujem k tým teplejším mesiacom než k zime. Takže asi to... Nie. Úprimne nie. Je to z niekoľkých dôvodov. Chodili sme na Slovensko pravidelne, keď sa nám narodil syn. A bolo to pekné. Vždy sme tam veľmi radi chodili. Chodili sme zo začiatku na mesiac, potom sme chodili na 2 mesiace. Ale vždy som bola ja tá, ktorá už po 3 týždňoch už chcela ísť naspäť. Tým, že tu nemáme absolútne nikoho, takže vlastne sme na výchovu toho našho synčeka boli vždy sami. Nemali sme žiadnu pomoc, takže my sme až túžili ísť domov, aby sme si vlastne odýchli a zároveň, aby aj náš syn bol okolo svojich bratrancov aj z jednej, aj z druhej strany. Ale už som tam videla, tá mentalita ľudí sa nezmenila. Trošku sa to zmenilo, keď napríklad to porovnám, ja neviem, v nejakých obchodných centrách, že ten človek sa spýtal, či mi má nejako pomôcť, alebo čo si prosím, a že proste boli takí úslužní. Ale čo sa týka servisov v bankách a vlastne proste po úradoch, tam sa to nezmenilo absolútne. Vždy to bolo také nevraživé. Vždy to bolo cítiť z tých ľudí, či z predavačiek, alebo z tých úradničiek, že sú unavené z tej práce, že nie sú ohodnotené finančne za tú prácu, ktorú robia, ale si to odniesol vždy ten zákazník. Majú mesačnú dovolenku a my tu máme 2 týždne. Aj to, keď zmeníme prácu, tak znova začíname na 2 týždňoch. Že my, kým sa dopracujeme do mesiaca, aby sme mali mesiac dovolenku, musíme niekde pracovať 10 rokov vo firme. A každá krajina má svoje plusy a minusy. Nechcem tu zakotviť na stálo. Minulý rok sme boli v Bali a to mi veľmi učarovalo. Až natoľko, že veľmi ťažko sa mi odchádzalo z tejto krajiny, pretože som si uvedomila, že na základe toho, že sa mi narodil môj vytúžený syn a že má rôzne zdravotné problémy, tak som si uvedomila, kde patrím a že je to veľmi spirituálna krajina. A že presne toto bolo to posledné puzzle, ktoré mne chýbalo v živote na to, aby som povedala, že našla som sa. Naozaj si viem predstaviť, že by som žila v takejto krajine. Ako úplne akože s málom, tam ľuďom netreba mať nejaké, akože nemusíme mať nejaké luxusné autá, luxusné domy. Aj s málom si tam človek vystačí, ale aby zostal taký pri zemi, s pokorou, s láskou, s pokojom v duši a tu na, v Kanade sa cítim, že sa stále naháňame za niečím. Nevieme si poriadne oddychnúť. Čiže moja taká túžba a vidina, kde si viem predstaviť svoj život so svojou rodinou, je niekde, kde je teplo, niekde, kde je to všetko vybalancované, čiže vlastne tá energia a to tá spiritualita. Ja som sa veľmi našla v Bali. Príroda mi učarovala, ľudia mi učarovali, tá klíma mi učarovala, tá spiritualita, ktorá tu mi chýbala, tam som ju našla. Som, že by som zanevrela na Kanadu, nie. Vždy to bude môj druhý dom.